Strata akreditácie je pre každého študenta zlým snom. Zisťovali sme, čo sa dá v takomto prípade urobiť. Práve na akreditáciu sa študenti najviac pýtali. Na dňoch otvorených dverí jednej z univerzít majú strach, že budú študovať zbytočne, pretože bez nej by ich diplom nemal cenu. Kamarátka mala problém s tým, že to tak riešila, že išla vlastne na tú inú školu. Boli už prípady, keď škola stratila akreditáciu a študenti stáli pred otázkou, čo ďalej. Nováčikovia, ktorí ešte len idú študovať, si to radšej ani nechcú predstaviť. Na otázku, čo by robili, mali jednoduchú odpoveď. Nadávala. Mám záujem o žurnalistiku, aj keď teda tá akreditácia som zistila, že nemá teda na magisterské štúdium. Pozor si treba dať na také univerzity, ktoré ponúkajú neakreditované odbory. Mal by to byť pre vás prvý signál, že niečo nie je v poriadku. No pokiaľ nie je akreditovaný, tak fakulta nemôže otvárať ten študijný program. Akreditáciu zabezpečuje garant študijného odboru, bez neho ho fakulta jednoducho neotvorí, ak však odíde, je nevyhnutné ho nahradiť. Kľúčoví sú teda garant toho štúdia. Ak váš študijný odbor o akreditáciu prišiel, máte dve možnosti: buď dokončiť štúdium v príbuznej oblasti alebo na inej škole. Pre redaktorskú školu Katarína Macková.